Nezáleží na tom, či si prázdniny najradšej užívate pri mori alebo na horách. Stačí mať silného roamingového partnera a venovať trochu času na plánovaniu zastávok na nabíjanie. Jednou z najpopulárnejších dovolenkových destinácií veľkej časti Slovákov je už tradične Chorvátsko. Ak sa chystáte elektromobilom práve tam, s kartou ZSE Drive sa viete nabiť na niekoľkých desiatkách nabíjacích staníc po ceste, a to hlavne v Rakúsku či Slovinsku. Ako náhle budete postupovať južnejšie a budete cestovať do Zadaru či Splitu, môžete využiť nabíjacie stanice partnerských spoločností ako Petrol, HEP či ChargePoint. Na svoje si prídu aj milovníci hôr a turistiky. Ak by ste chceli preskúmať rakúske Alpy či Dolomity, určite vás poteší hustota a široký výber nabíjacích staníc v Rakúsku, Nemecku a Taliansku. Medzi najlepšie a najspoľahlivejšie stanice v roamingu patria dlhodobo stanice spoločnosti Ionity, ktoré pokrývajú veľkú časť diaľničných odpočívadiel po celej Európe a poskytujú vodičom nabíjanie na výlučne ultrarýchlych nabíjacích staniciach. Ďalšími silnými spoločnosťami dostupnými cez kartu ZSE Drive sú OMTC a Smatrix v Rakúsku, EnBW a E.ON v Nemecku, E.ON, Pražská energetika a ČEZ v Českej republike, HEP a Petrol v Slovinsku a Chorvátsku a Enel a B-Charge v Taliansku. Všetky nabíjacie stanice, ktoré sú súčasťou roamingu, nájdu zákazníci na mape v mobilnej aplikácii ZSE Drive alebo na webovej stránke ZSE Drive. Aktuálne majú tak vodiči k dispozícii až vyše 80 000 nabíjacích bodov v 30 krajinách Európy. Počas roka 2022 zákazníci ZSE Drive precestovali spolu až 435 000 km s nabíjaním cez kartu ZSE Drive.